Každý z nás prechádza rôznymi životnými etapami. Ja sa práve nachádzam na začiatku jednej z nich. Práve som si vychutnával krásne fotografie z uplynulého roka, keď mi prišiel e-mail. Firma AQT sa ma v ňom opýtala, či by som otestoval fotoaparáty od spoločnosti Canon a vytvoril kreatívne video. Navrhol som im tak otestovať Canon 1dx a 5D Mark IV. Najskôr bolo potrebné dohodnúť účinkujúcich a tými boli talentovaní slovenskí športovci. Nasledovala cesta do Bratislavy, kde som sa vo firme AQT stretol s Patrikom. Firma sa zaoberá predajom najmodernejšej foto a videotechniky. Počas stretnutia sme sa dohodli na spolupráci a ja som si prevzal techniku. Počas nakrúcania s Rastom Baránkom, čo je úspešný slovenský downhillový jazdec, sme používali Canon 1dx a s Milanom Datelinkom, profesionálnym zápasníkom v MMA, sme pracovali s Canon 5D Mark IV. Obe tieto kamery patria medzi full frame fotoaparáty, nahrávajú videozáznam v rozlíšení 4K a odvádzajú veľmi kvalitnú prácu. Canon 1dx vynikal v spomalenom zábere s dokonalým autofokusom. Canon 5D Mark IV má zabudovaný nový snímač CMOS s rozlíšením 30,4 megapixel. Pri sériovom snímaní 14 snímkov za sekundu a zlepšenom 61-bodovom autofokuse z 1dx sú fotky ostré a jasné. Produkty od spoločnosti Canon patria medzi moje favority. Fotografuj, filmuj a užívaj si život. Vidíme sa pri ďalšom videu.